to behem. Potrebujem vedieť, čo má toto akože znamenať. Budeme partneri, budeme milenci. Nasťahuješ sa sem úplne. Neviem, prečo by som vám práve ja mala pomáhať. Ty ma nemáš rada však. Ja len nesúhlasím s tým, akým spôsobom sa snažíte Marka dostať z basy. Toto by mohla byť naša šanca. Ty si uvedomuješ, čo odo mňa žiadaš, Michal? Pozri, ja som ti fakt zaviazaná, ale mám pocit, že ti splácem viac, ako som dlžná. Ja tu riskujem svoju prácu. Keby ma tu niekto videl, zajtra nemusím chodiť do práce. Ja by som sa o teba postaral. Ty sa už staráš o toľko žien, Marcelko, že zabúdaš myslieť na seba. Panelák. Dnes o 21.45 na Jojke.